Počas bežnej sprchy môže vaša pokožka stratiť až 25% svojej vlhkosti. To môže viesť k suchosti a napätému, nepohodlnému pocitu. Preto správna starostlivosť o pleť začína už v čistiacej fáze. Body Architect je sprchový gel novej generácie. Jeho formula kombinuje pokročilú biotechnológiu s prírodnými olejmi. Jemne čistí a zároveň pomáha udržiavať pohodlie pleti. Jednou z kľúčových zložiek je fermentovaný olej šiunko. Pomáha hydratovať pleť, zlepšovať elasticitu a posilňovať kožnú bariéru. Taktiež podporuje procesy regenerácie pleti. Táto zložka sa bežne používa v SOS kozmetických produktoch, ktoré vyžadujú intenzívnu upokojujúcu starostlivosť. Fermentácia je prirodzený biotechnologický proces. Počas tohto procesu sa veľké molekuly rozkladajú na menšie. To umožňuje aktívnym zložkám lepšie interagovať s pokožkou. Formula tiež obsahuje cenné rastlinné oleje. Jedným z najvýznamnejších je murumuru olej, získavaný zo semien brazílskej palmy. Široko sa používa v kozmetike ako silný zvlhčovač. Hlboko hydratuje, vyživuje, zjemňuje pokožku a pomáha obnoviť kožnú bariéru. Membránovo-lipidový komplex je prírodná aktívna zložka získaná zo soji. Jeho štruktúra je podobná vlastným lipidom pleti, čo pomáha predchádzať strate vlhkosti a upokojiť pleť. Body Architect nie je len o starostlivosti o pleť, ide aj o senzorický zážitok. Vôňa je navrhnutá ako jemná parfumová kompozícia. Otvorí sa sviežimi citrusovými tónmi, vyvíja sa do kvetinových akordov a končí jemnou, elegantnou pyžmovou stopou. Body Architect je váš každodenný rituál starostlivosti o pleť. Jemné čistenie, pohodlie a zdravý vzhľad pleti. Vyskúšajte Body Architect a objavte prémiovú starostlivosť o telo od Michy.